Jožko je fajn človek, teraz má trošku problémy so zdravím, ale kto ich v našom veku nemá. No ja som Jožka stretol najprv po tej funkcionárskej stránke, to ešte nebol tak vysoko, nebol predsedu, ale už bol aktívny v meste. No a potom ako rozhodcu. Viacej by som povedal o rozhodcoch, pretože to není tak známe, ako jeho tá športovo-politická kariéra. Bol x-krát vo všakovakých funkciách, prezidentom Slovenského zväzu hádzané. Zastupoval Slovensko v organizačnom výbore na majstrovstvá sveta v 90. mužov, ktoré sme mali podelené Česko a Slovensko. Fajn chlap, proste fajn chlap. A dobrý rozhodca, dobrý, korektný rozhodca. Jožko Zápražný bol a je fajn chlapec.